Vážení diváci, vitajte na jubilejnom 50. divadelnom predstavení mládežníckej divadelnej skupiny zo Zborova. Vážení hostia, bola nedeľa 28. marca 2010 a mnohí z vás vtedy sedeli v hľadisku sály tohto kultúrneho domu. Pred vašimi očami sa odohrával hraný príbeh krížovej cesty. Odvtedy už prešlo 5 rokov. Z tedajších hercov, ktorí boli ešte len žiakmi základnej školy, sú už dnes mladí dospeláci a z dospelých sú ešte dospelejší. Vďaka nadšeniu, ktoré v týchto mladých hercoch bolo, sme sa vydali na ochotnícku divadelnú cestu, ktorá trvá už krásnych 5 rokov a je pre nás veľkou cťou, že práve jubilejné 50. divadelné predstavenie môžeme odohrať na domácom javisku, a to pri príležitosti stretnutia rodákov. Za tých 5 rokov ste už spolu s nami navštívili Bumbaľanský zámok. Zasvietili na vás brat Slnko so sestrou Lunou. Spoločne sme sa naučili rozoznávať dobro od zla. Videli sme zázrak svätej noci a zo spánku sme prebudili šípkovú ruženku. Na bolesť sme našli medicínu. Vďaka dobrým skutkom sme dostali vstupenku do neba. A nebeská reklamná agentúra zabezpečila príchod malého Ježiška na tento svet. Ale najdôležitejšie je, že sme odvtedy všetci v jednom divadelnom vreci. Vážení diváci, ďakujeme, že vás máme, radi pre vás hráme.